Ty si mi poslal tú štúdiu, teda článok zo štúdie Aloisiany, kde sa venuješ tomu vlastne polarizácii. Bol to tvoj text, že? Pamätám si to dobre. No. A táto kniha, na ktorej robíme, tak vlastne z toho vychádza, že? To tvorí rámec toho, o čo tam ide. Tak povedz mi, že dobre, to, že je tu polarizácia a tak ďalej, to vieme. Ako to podľa teba ovplyvňuje, alebo čo z toho najviac zasahuje cirkev a teda pastoráciu? By som skúsil ešte akoby doplniť, že ten článok, to je iba jeden z článkov, ktoré vstupujú akoby do tej knižky, že aby som si aj ja tak upratal, že my to máme, alebo tá myšlienka bola, že učebnica pastorálnej teológie alebo praktickej teológie, že bude vychádzať z aktuálnych potrieb, ako ich vidím ja doteraz, alebo aj zároveň cez tvoje oči, lebo ty to akoby, že si prežil všetko, alebo tiež prežúvaš aj súčasnosť, ale aj tie témy, ktoré som ja prinášal akoby, že cez štúdie. A zároveň, že ja som si to dal tak, že je to pre mňa čas, že doterajšie aj teologické skúmanie, uvažovanie, že som chcel dať, alebo že myslím si, že je čas akoby dať to do nejakého jedného celku, že ukázať že aj ten svoj osobný vývoj a sám pre seba si to pomenovať, že čo vstupuje do toho môjho teologického uvažovania za doterajšie pôsobenie. Čiže tá štúdia je jedna z štúdií, ktoré vstupujú do tej knižky. No a tá otázka tvoja, že ako vnímam, že vstupuje polarizácia do pastoračného pôsobenia alebo do života cirkvi. Z môjho pohľadu, a tam som sa to aj snažil nejakým spôsobom ukázať takú akademickú líniu v tom, že súčasná polarizácia nie je niečo nezvyčajné, že tá polarizácia javí sa aj cez iných autorov, že vždy sa tu v histórii objavovala, ale vždy má iný názov. No a teraz, to sme sa aj trošku už o tom bavili. Ty si chcel niečo? No, že nielen názov, ale aj mieru. Aj mieru, aj intenzitu. No. No a teraz, že tá polarizácia je furt existujúca a mne sa to čoraz viacej prepája s tým, že tá polarizácia do každej historickej epochy patrí predovšetkým kvôli tomu, že my jednotlivci sme každý, akoby, že vychádzame v tom svojom dozrievaní cez polarizačné procesy. Alebo že je to súčasťou nášho vyzrievania, alebo nie, že vyzrievania, že našej životnej púte tu na Zemi, že každý ideme cez nejaký polarizačný proces, alebo cez krízy. Že niektorí hovoria, že odkedy sa narodíme až do dôchodku, že si ideme vždy nejakou krízou, vždy nejakou inou intenzitou, vždy s nejakou inou témou, ale že tá kríza tu je stále akože prítomná v živote každého z nás. To znamená, že je prítomná aj v spoločnosti a je prítomná aj, teraz keby sme sa z pohľadu cirkvi, že vždy je súčasťou aj cirkevného života. A teraz je tá téma, že ako by sa, že čím je špecifická súčasná kríza a potom presne ako ty hovoríš, že tá intenzita určite je, že na tom sa asi všetci dohodneme, že je to teraz oveľa silnejšia téma, ako sme boli zvyknutí pred 15 rokmi o krízach rozprávať. Čiže áno, že intenzita je tu tiež, zdá sa, že silnejšia a s tým súhlasím. Aj dáta to potvrdzujú. A dáta to potvrdzujú. Aj na Slovensku DEG Inštitút v Česku, teraz neviem, ktorá agentúra to robila, akože merajú to pravidelne a fakt zvyšuje sa to. Tá miera polarizácie. Dobre, že teraz čo vnímam ako polarizáciu? Že mne sa to akoby v tom mojom jazyku ukazuje ako nejaký dlhodobo neriešený konflikt, ktorý prebublal až tak do povedomia spoločnosti alebo do života spoločnosti, že už ho nevieme obísť a že my ho nevieme už akoby nechať
nepovšimnutý s tým, že by sme prečkali, kým prejde, alebo že by sme ho nechali, len nech sa sám vykvasí. A toto sa mi to zdá čoraz viacej keby prepojené s tými našimi vnútornými krízami, a to je zase to, čo sme sa aj, keď som rozprával cez svoj príbeh, že mne sa ukázalo, napríklad, že kríza stredného veku, v mojom prípade, že sa ukázala akože tak výrazne, že som už vedel, že nedá sa s ňou nič robiť, to nie, že vedel, že to telo ukáže, alebo že celé bytie mi to ukázalo, že už sa to nedá pokračovať ale jej neriešením. Tým pádom som začal akoby čoraz hlbšie rozumieť, že čo to znamená, že každá kríza má aj svoje akoby etapy, fázy a aj nejaký spôsob riešenia. A to sa mi zdá, že tak ako je to na tej osobnej úrovni, je to aj na spoločenskej a zároveň aj na tej cirkevnej alebo akejkoľvek komunity, že to má veľmi podobné